Tak, ja som Pingvin a vítam vás u ďalšej hry, ktorá sa zase volá Minecraft Pocket Edition. Už som ju raz natáčal. Vlastne dal som si teraz, že flat, takže je to v kreatíve. A toto video bude aj v názve, teda je to názov tohto videa, že random. Takže neviem, čo mám robiť. Dáme, že takto budeme tu narobiť čomariny. Super. Zdráme. Pre istotu. Fakt neviem, čo robím. Keď som netestoval, vôbec nič. Bim. Pomáč. Nikto nič. Dešuaš. Ješ tu na. Čau. Jak sa máš? Vyšiel do mojej diery. Super má hlinu. Ojojoj. Nemám ťa rád. Nemám šíp. Nechcem šíp. Ja si na to. Trafím se. Každý deň niekto trafím. Potrebujem to trafiť do toho. Bím. On má za šťastie. Viem. Budem hádzať po nich snehové gule. Tak, dobre. Neviem, kedy sa trafím. Ale nevadí. Viem. Tu máš. Nie. No. Wow! Dáme, že difficulty. Do options. Dáme difficulty je vypnutá, super. To videjko fakt bude patriť medzi tie kratšie. Či už som to nepovedal, asi nie. Budeme nejakých 7 minút možno. Kde si? Jak sa máš? Halo? Čau. Jak sa máš? Kde si? Tu si, čau. To je zlaté. Či? Žabari tu. Moja kolónia endermanov. Zdráme. To sú mravčekovia. Už ma nikde nenájdu. Ani ja ich. Jejo. Ideme. Šuru. Do oblak. Tak. To je... Viem. Som v oblaku. Kde som? Nejde nič. Dobre, to len dobre. Tak a teraz vidíte na celé. Dáme, že toto video mohol by som nazvať, že Minecraft Pocket, a bude to teda v názve. Je to vlastne názov videa. Teraz len premýšľam. Toto video. A jeho názov. Minecraft Pocket Edition. I believe I can fly. Radšej si to vypočujte sami. Som nespevák teda nebude. Dobre. No dobre, táto hudba ma už nebaví. Black and yellow. Oh, boom.
Šišimi. Jak to hovoria malé deti. Jejo, světlo života a smrtí a nevím co všechného. Jdeme za světlem. Vidím světlo na konci modrej farby. So svetlom na konci modrej farby. Wow. No, na ďalšie video uvidíme, aké bude. Zajtra bude určite, ak nie, tak ako vždy to bude. Aha, už tu není nikto. Takže ideme zase Believe I Can Fly. Keď mi toto zmizne, takže o 3, 2. Alebo nedám to, neviem prečo. Ale idem iba tak pod oblakmi, keď sme, tak nemôžem dať I Believe I Can Fly. Keď sme pod oblakmi. No fakt, teda to videjko teda bude patriť medzi tie kratšie, tak ak sa vám páčilo, dajte like.